Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik a dnes tu mám mestskú kolobežku Ninebot E2 Pro. Je to kolobežka, ktorá za sebou prináša zaujímavé fíčury a v tomto videu sa dozviete najdôležitejšie charakteristiky tohto zariadenia, prvú jazdu a okomentujem vám to nielen ja, ale aj moja priateľka Mary. Tak máme sa na čo tešiť. Všimol som si, že takmer 80% ľudí sledujúci tieto videá nemajú odber na môj YouTube-ový kanál a tým prichádzajú o množstvo zaujímavého obsahu pri testoch a recenziách, ktoré robím. Tento kanál sa rozvíja len vďaka vašej podpore a ja budem nesmierne rád, ak ma podporíte odberom tu na YouTube a prípadne si zapnete aj zvonček, aby vám nič dôležité neuniklo. Za každý odber si dajte pivko na mňa. Táto kolobežka Ninebot E2 Pro prišla z českého e-shopu segwaystore.cz. Ja im veľmi pekne ďakujem za možnosť a príležitosť otestovať túto mestskú kolobežku. Ak o tom ešte neviete, tak segwaystore.cz patrí do portfólia GSI Distribution, ktorí sú vyhraným dodávateľom a distribútorom značky Ninebot Segway pre slovenský a český trh. A odporúčam vám pozrieť si aj ich stránku, ktorá je veľmi pekne vizuálne spravená a nájdete tam všetky Ninebot Segway produkty, ktoré na trhu aktuálne sú. A teraz sa poďme pozrieť na unboxing a potom základné charakteristiky tejto kolobežky. Spomeniem to ešte jedenkrát, aj viackrát, aj tisíckrát. Veľmi sa mi páči, akým štýlom Ninebot balí kolobežky. Je tu už na prvý pohľad vidieť, čo od tejto kolobežky môžeme očakávať a mne sa to veľmi páči. Je to na miesto návodu prakticky alebo na miesto nejakých propagačných materiálov. Ale nebudem kecať zbytočne, idem to odbaliť. Myslím, že inštalácia bude extrémne rýchla. Tuto máme návod a všetky potrebné dokumenty, vrátane veľkého asi 6-kového imbusa. Nabíjačka s anglickou a európskou koncovkou. Inak musím sa priznať, že keď odbaľujem tieto nové Ninebot-y, tak mám taký pocit, že rozbaľujem prémiovú vec a to sa mi veľmi páči. Prakticky jedinú vec, čo tu budem potrebovať poriešiť, je imbusom dotiahnuť dve skrutky hrdla, ktoré sú tu. A kolobežka je poskladaná a pripravená na používanie. Takže koľko ten unboxing zaberie? 5 minút? Not bad. Kolobežku mám teda poskladanú za niečo menej ako 5 minút. Pôsobí na mňa na prvý pohľad veľmi dobre. Je vyrobená vraj z veľmi dobrých materiálov. Oplastovaná, OK. No, som veľmi zvedavý, ako to bude jazdiť aj s mojou váhou, ale myslím si, že toto bude určené skôr pre trošku ľahších pasažierov, než som ja. A preto túto kolobežku bude testovať skôr moja priateľka. Teraz sa už na to určite teší. Dobre. Kolobežku idem prvýkrát zapnúť. Predpokladám, že bude to chcieť najskôr zapnúť to šťavy. Nož teda, idem ju prvýkrát nabiť. Mal by som počuť také pipnutie. Tuto hore je nabíjací port, som rád, že je tuto hore. Tak. Kolobežka zablikala, aj svetelne. A idem ju teraz pripojiť do svojho Ninebot konta. Čiže pridáme zariadenie. A hneď to vidím, skúter E2 Pro. Prvé nakonektovanie by malo byť tak, že mám stlačiť power button na kolobežke. Úspešne som sa paroval. Aktivovať. Áno. Chvíľku strpenia. A je to. Celkom šikovný to má displej. Som veľmi zvedavý, ako bude svietiť tento displej potom priamo na slnečnom svetle, ale to si postupne ukážeme. Vždy, keď naparujete si kolobežku, tak tu máte docela dosť otravné inštrukcie, ale chápem, kvôli bezpečiu je to nutné. Na mne noste prílby a správnu obuv. A vždy iba jeden na kolobežke, nie dva a viac. Jedna z prvých vecí, ktorú urobím ja, je to, že priamo pripojím tú kolobežku na funkciu Find My, aby som tú kolobežku mal trošku lepšie zabezpečené. To sa mi inak veľmi páči, že Ninebot-y toto majú. Voilà. Všetky základné veci sú tu. Takže idem v nastavení. Ale najprv si ju pripojíme. Dobre.
teraz ju mám pripojenú. 69%, range 28 km pri rýchlosti zhruba 20 km za hodinu. Ešte tu máme počiatočnú rýchlosť 3, 4, 5 km za hodinu. Wow, super. Máme tu aj dokonca, že regeneráciu, respektíve regen. Wow, super. Všetky základné veci, locking function. Bude to podľa mňa fungovať veľmi podobne, ako to má na Epoch G2 Max. Trakčná kontrola, a mňa zaujíma Segway Lab, Location Vehicle. Tak, idem to teraz pridať. Rovno ma to pošle do aplikácie Find My. A dáme si plus. Other item. A nemalo by to dlho trvať. Áno, Kick Scooter. Tak, pridáme to ako kolobežku. A teraz táto kolobežka patrí oficiálne mne aj cez túto službu. Táto služba je dostupná zatiaľ iba pre zariadenia Apple. Dobre, vrátim sa naspäť, čo tu ešte mám zaujímavé v aplikácii. Nič viac, čo by ma tu prekvapilo. Som rád, že je tu regen, teda regeneračné brzdenie, ktoré vlastne vracia späť energiu do baterky postupným brzdením. Táto funkcia funguje vtedy, keď máte pod 100%, aby sa vracala tá energia naspäť. Máme tu 3 nové firmery, OK. Skúsim to všetko nahodiť. Možno, že tam pribude aj nejaká funkcia navyše, uvidíme. Pripájam sa naspäť k kolobežke. OK, som tam. Pribudlo mi tu niečo, v podstate asi ani nie. Ale asi len nejaké systémové veci sa tam vylepšili. Nie je tu napríklad možnosť nastavenia rýchlosti, takže budem veriť tomu, že maximálne tá kolobežka pôjde 25 km za hodinu. V každom prípade, ak chcete vedieť užitočné tipy pre Ninebot aplikáciu, navštívte toto moje odporúčané video, kde som zhrnul 8 celkom dôležitých tipov práve v tejto aplikácii Ninebot. Tak sa na to môžete pozrieť. Ale my sa teraz pozrieme na základné parametre E2 Pro. Nuža, celkovú dĺžku tu máme veľmi kompaktných 116,8 cm, výška od kolesa k riadidlám je príjemných 122 cm, ale najdôležitejšie pre mňa osobne je výška od nášľapu k riadidlám a tu máme veľmi dobrých 101 cm. V prípade riadidiel tu máme celkovú šírku 54 cm, ale keď odpočítame okraje, ktoré tvoria smerovky, je to 48 cm. Takže aj tu máme signál, že pre mohutnejšie postavy to jednoducho nebude. Nášľap má tiež skromnejšie pomery. 15x47 cm. Ale podarilo sa mi tu vopchať moje tenisky veľkosti 11, čo som celkom happy. Kvôli kompaktnosti a váhe tu máme aj menšiu baterku, predpokladám. Bežia tu na 36V systéme s energiou 275 Wh. Ovládač, ak rátame 42V maximálne napätie a 750W špičkový výkon, tak mi tu vychádza hodnota približne 18A. E2 Pro disponuje bezdušovými 10-palcovými kolesami, ktoré obsahujú špeciálnu gelovú vložku proti defektom. Super! Minimálny výkon motora tu je 350 W a v špičke by to malo byť maximálne 750 W. Kolobežka sa spolieha na bubnovú brzdu v prednom kolese a na elektronickú brzdu v zadnom kolese a z tej bubnovej brzdy veľmi nadšený ale nie som. A ako vyzerá kokpit? Všetky dôležité funkcie sú takmer po ruke. Okrem asi prepínania jazdných režimov, ktoré by malo byť určite na strane ako je plyn, podobne ako to majú kukyriny. Ale to je môj názor. Páči sa mi určite umiestnenie nabíjacieho portu, ktorý je dobre vysoko umiestnený a nabíjame ho 1,7 Ah nabíjačkou s predpokladanou dĺžkou nabitia približne 5,5 hodiny. Skladací mechanizmus funguje rýchlo a stačí naozaj len krátka chvíľa a človek to dostane do ruky. A čo váha? 18,8 kg. Je celkom dosť, aj keď sa to vôbec na prvý pohľad nezdá. Pravdepodobne je to spôsobené kvalitnou konštrukciou z automobilového prostredia. A takto nejako vyzerá produktový štítok, ktorý je umiestnený zo spodnej strany hneď pred zadným kolesom. A pod stredovým krkom tu máme vyrazený výrobný štítok. Tieto informácie budú dôležité pre poistenie kolobežky.
Spoločne s mojou priateľkou Mary máme za sebou prvú jazdu s Ninebotom E2 Pro. Ako iste viete, toto skôr kolobežka nie je vhodná na mojich 108 kg, ale skôr na jej váhu, na jej výšku, pretože ja som väčší, vyšší, robustnejší. Ale na druhú stranu, keď môžem ja za seba povedať, tak som celkom prekvapený, ako to ide, pretože je to iba 350 W motor, v špičke nejakých 700 W, tú špičku asi uvidím asi niekde v kopci, ale skôr je toto vhodnejšie pre ľahších pasažierov, skôr do mesta, ale to si potom neskôr povieme ešte v ďalšom videu, toto je len úvodné video a ja sa ťa, Mary, pýtam, aký máš dojem z tejto kolobežky. Vieš čo, celkom dobrý. Prvo som bola taká skeptická, lebo predsa len už som zvyknutá trošku na iné stroje a prišlo mi to také, nie že hračkarské alebo detské, ale nebola som z toho veľmi nadšená. Ale asi trošku pozmením názor, lebo je to fakt ľahké, šikovné a páči sa mi to, ako to vypadá. Vieš si predstaviť túto kolobežku si zobrať napríklad do MHDčky, že si to zložíš a... Vezmeš? Presne na toto to je ideálne. Ja som bola až prekvapená, keď som ju chytila do rúk, aká je ľahká. No má 18 kg, takže neviem, či je to úplne najľahšia kolobežka, to asi nebude, ale súhlasím s tým, že je to spratné a šikovné. Šikovné celkom, no. A veľmi pekne urobené. Aj tá konštrukcia je taká jednoduchá, v jednoduchosti je krása a veľmi sa mi páči tento našľap, ktorý je pogumovaný od tejto časti celkom dole. A na to, že mám naozaj že veľké labky, sa mi to zmestí bez problémov, takže pozitívne. Ja si tiež myslím, ale asi viac toho budeme vedieť povedať, keď to poriadne otestujeme na nejakom range teste. Hlavne range test teraz bude robiť Mary, nie ja, pretože z mojou váhou by to bolo veľmi málo kilometrov, takže myslím si, že vhodnejšie bude trošku ľahšia váha, pre ktorú je to aj podľa mňa určené, pretože ten Ninebot E2 Pro, keď má tam nosnosť asi 100-120 kg, tak myslím si, že vhodnejšie skôr bude pre ľahších pasažierov. A hlavne je to kolobežka do mesta, nemá to žiadne odpruženie, síce to má 10-palcové kolesa, ale vhodnejšie to bude rozhodne na mestské účely. Ak máte nejaké otázky na Ninebot E2 Pro, budeme radi za komentár pod týmto videom a ak sa vám naše spoločné video páčilo, dajte mu like a moju tvorbu podporíte odberom tohto YouTube-ho kanála. Sledovať ma takisto môžete aj na Instagrame a odporúčam vám sledovať aj veľkú slovensko-českú skupinu elektrických kolobežkách, bicykloch, ďalších PVčkách. Vidíme sa už veľmi čoskoro pri recenzii na túto kolobežku Ninebot E2 Pro. Čaute.